Ukážem vám... Kde tam ukazuješ niečo? Ne. Nemyslíte na to. Tu skončím, ale neviem, čo mám povedať. Pýtate sa ma často. Akcia. Čo to je? Niečo pípam. To som nepovedal. Chuj, to sa ne... Tak sme skončili, vážený. Čo si to fotíš? Máš to ale? Áno, áno. Tak to tam doladí. To už druhýka nedal. Nepovedal si akcia. Akcia! Dobre, akcia, moja chyba. Celozrnná mucha obsahuje až 3-krát viacej. Ránečko všetci. Zabudol som, čo mám povedať. A akcia. Počkať. Víš čo? Normálne, že jak si kývla hlavou, som zastavil. Stop, super. Prčic. Po tomto cviku budete mať zadok ako ja. Do úst. Potrebujú to je lepšie. Viem, že ich hlavnou pretože viem, že sú plné jakej muchy. To prčí, zase nechytám do textu. Úplne som strátil intonáciu. Čo som povedal? Stačí, ak sa... Stop.